z manžela, takého záletníka sa zrazu vyvinul človek, ktorý ako má zmysel pre rodinu, malé dieťatko tam prichádza a tak ďalej. Máte tam jedného syna, vlastného jedného adoptívneho, v skutočnosti máte dvoch synov. Akým ste otcom v realite? To myslím si, by museli povedať moji synovia, ale... Počula som, že máte ten pocit, že ste taký kamarát s nimi a... No, kamarát som, ale nikdy sa nezživujem do tej polohy, že sme kolegovia, že sme ako kamaráti na ulici. Tam musí byť vždy nejaký ten odstup a rešpekt v istých veciach, že som rodič, že odtiaľ potiaľ. Učím ich samostatnosti. To je príklad, keď mi povedia, že nemajú si čo obliecť, tak im vysvetlím, ako vyzerá pračka, že kde sa to stláča. A necháte ich v tom, že nech sa postará. Potom tá pračka zastane a im vysvetlím, že treba tú pračku aj vyvešať. A oni ďalej sú na počítači a pre jeden deň, 2 dní a na tretí deň už teda sú nútení si zobrať to očistené prádlo, tak si to otvoria a smrdí to tak, že si to nemôžu obliecť. Tak im vysvetlím, že to sa nastalo tým, že to neotvorili vtedy, keď to mali otvoriť. A tak to pomaličky... Tak sa poučia vlastne. Učia sa všetkým. A manželka to tak nechá, že nedá jej to, že nevyberie to a nechá ich? Nie, práve, že tu ide o to, že nech sa naučia oni samostatnosti, lebo už ten starší už má 19 rokov a za chvíľku odíde bývať s niekým a tam si potom začne narážať oné. Že nenaučili ťa? No, to, že každý si donesie z toho domu nejaké návyky, tak sa ho snažím naučiť aspoň také tie základné veci. Jeden je vraj po vás, úplne v istom veku aspoň bol. Lajko je taký, že je moja kópia, Janko je celý po Olole, ale Olejka nemám ani strach, lebo teda to už v podstate udomácním. Mám kamarátov, chodí do školy slovenskej, hovorí slovensky, takže ten je to už taký... Skôr ten menší, ten je zase odizolovaný, lebo je v anglicko-slovenskej škole, takže baví sa s tými Slovákmi po anglicky, nakoľko on mal od malička, od 3 rokov mal angličtinu so španielčinou, takže je bilingválny, takže preto chodí na bilingválne. Takže... A teda obidvaja nevedia po slovensky? Ako jeden... Vedia, sú tu už 3. rok, ale hovorím, ten mladší nemôže urobiť vetný rozbor ani nič také ako maturitu, takže... Je to ešte náročné. No, to je náročné pre ňo. Vy ste svoju lásku našli v cudzine. Slovenské dievčatá sa vám tak nepáčili, alebo to tak skôr bol taký osud, že ste hovorili v rozhovore jednom, že to ste uvideli a že prebehla tá iskra vašu manželku? To je láska na prvý pohľad, to človek, ak to zažije v živote, tak myslím, že to sú najkrajšie veci. Tí, čo to zažili, vedia, o čom hovorím. A to je jedno vtedy, keď je človek zalúbený, že či to je v Austrálii, alebo či to je... A že ste si ju tak dokonca toto Španielsko tak vysnívali, že vy ste ako... Niečo tam od malička tam niečo bolo, ako k tomu smerom, k tomu Španielsku, takže to bolo ako dosť také prekvapenie, keď zrazu som zistil, že je Španielka ešte k tomu. A koľko to teraz, ja neviem tú históriu, ale naše čitateľky to bude zaujímať, lebo sú určite aj z nich niektoré romanticky založené, že ako dlho trvalo to chodenie potom? To taká od toho prvého zoznámenia, keď ste išli otvoriť šampús, aby ste sa mohli zoznámiť. Ale toto vážne budeme toto rozprávať, ja som to už povedal tých 20 rokov toľkokrát, nerad by som o tom zase rozprával, ak som ja Lolu videl prvýkrát. Nie celé, len tá éra, že či to by bolo náročné odsťahovať sa do cudziny. No nie, tak ona potom bola 4 roky tam a ja som bol 4 roky tu, tak som potom nakoniec sa zbalila a odišiel som tam za ňou, aby som mohol byť s ňou, takže to je ako chodenie, tam nebolo žiadne chodenie. A pre ňu ten presun potom sem na Slovensko bol pravdepodobne náročný. No bol náročný, preto sme aj odišli v tom 92. a teraz sme došli, ale v podstate ona vydržala nejak do septembra, vydržala 2 roky a sa vrátila naspäť domov do práce, lebo do toho ako nechápe dosť na Slovensku. Takže máte také cestovné manželstvo, veľa organizovania. Odišla minulý týždeň, bola tu týždeň, Janko tam bol týždeň predtým týždeň, na Vianoce tam boli 3 týždne, takže chodia hore dole. Ja mám každý robotu, takže ja nemôžem. Chlapci musia byť samozrejme samostatní, musia sa naučiť prať, hospodáriť a všetko možné. A máte prácu, jednak je na paneláku veľa toho, jednak sa natáčajú filmy, máte divadlo? Nie, divadlo nerobím už. Už divadielko teraz? Už robím, 8 rokov nerobím divadlo a robím len denný seriál a to je v podstate od pondelka až do nedele každý deň. Nehovorím, že robím každý deň, ale niekedy robím 5 krát do týždňa. Niekedy 4 krát do týždňa, ale tam padá aj sobota a nedeľa, takže všetek voľný čas, čo mám potom, tým pádom, že som dosť veľa času v robote, utekám domov a som s nimi, lebo som bol veľa rokov stále preč a oni boli sami doma s mamou, takže teraz sa snažím vykompenzovať im to a hlavne to, že došlo sa, aby sa naučili slovensky, lebo to som ja nevedel nejako dať tú slovenčinu, tým pádom, že som bol stále preč z baráku.
Teraz vlastne popri tom paneláku a teda divadielko nerobíte, tak nejaká taká filmová úloha, okrem tam tých lidíc, ktoré tam je tá výrazná... Idem teraz robiť v máji niečo do Prahy s Alicou Nelis a s Áňou Geislerovou, taký nejaký poviedkový film, a to je pre Českú televíziu, a potom mám robiť v auguste a v septembri tiež za ňou Geislerovou film nemecko-česko-slovenský o 80. rokoch športovcov, jak ich dopovali. Hlavná predstaviteľka je nejaká mladá atletka, ja som jej tréner a Maňa je jej matka, takže jedná sa o toho, taká je problematika toho filmu. Takže práca náročná. Nie, ako ja mám prácu rád, ale zrazu keď sa to skončí tá práca, tak teším sa strašne na tých chlapcov domov, že som s nimi. Ako vyzerá ten relax, keď teda už je porobené doma, že kde tak, čo vás teší? Ležíme a hráme sa s obsom a sme všetci teda na kope, s obsom sa tam mlátime. Akého máte psíka? Máme malého Jacka Russella, Woodyho. A tak to je zlaté. A nejaký šport vyznávate? Nejaký golf alebo niečo také? Nebolo by kedy na také niečo sa venovať? Ja som najradšej v lese, na samote. A hovorím, že nemám problém byť aj 2 mesiace v kúse, kde nerobiť 12 hodín aj soboty, nedele, len potom zrazu, keď dojde ten oddych, tak ten oddych je taký pre mňa, že vypnem a nerobím nič. Len ležím a kúkam sa pred seba a ničím nerozmýšľam. Nepotrebujete telku ani niečo také? Pozeráte si potom tak spätne niekedy ten panelák, alebo ako to Ja som to ešte nevidel. Takto, že v kúse, že si pozrieť ten diel, že ako to ešte tak prežívate. U nás je stále pustená španielská televízia, takže... Viete tým Španielskom, aby ste boli v kontakte. Mali nejaký kontakt, takže ja telku nejak nemusím. Nerobím to kvôli tomu, aby som sa pozeral na seba v telke, robím to kvôli tým ľuďom a toto nie je umenie, to je normálna zábava, entretenimiento, aby tí ľudia sa nejak pri tom varení, tá žena počuje tam ten panel, ale nemusí tam sedieť každý večer. Stále pozerať, to by nič neurobila. Takže dovolenku máte asi jasnú, lebo keď manželka je preč, tak cez dovolenku pôjdete asi vy zase za ňou. No, chodíme hore-dole a hovorím, ja dovolenka, to je, ja vypnem a nerobím nič, ani sa nehýbem, ja som úplne vypnutý. Nič nerobím, žiaden pohyb, len som v kľude a na nič nemyslím. A ešte prezrate, prosím, že synovia, že či ich to vťahá viac tam, alebo že či už si to tak aklimatizovali, že si vedia tú budúcnosť predstaviť. Oni sa ako zvykli si tu, ja netlačím na nich. Ten mladší by chceli momentálne študovať vysokú školu do Madridu, lebo tu taká nie je na Slovensku animácia počítačových hier, takže toho baví a nebudem mu v tom ako brániť, keď chce ísť, takže on sám sa rozhodne, či chce ostať tu, alebo či bude chcieť ísť študovať do Madridu. A herectvo láka? Nie, oni to od malička ich ťahali v tom prostredí, keď človek je tak. Ale tým pádom, že ja som si už cez to prešiel, tak som povedal, moji chlapci, oni nechodia pekne do školy a zažijú lyžiarsky zájazd a zemiakovú brigádu a všetky tieto veci spoločne, ktoré sú na tých základných školách a na tých stredných školách. Čo som ja nemal, že som bol stále v štúdiu zavretý. Takže viem, o čom to je, že tie deti by sa mali hrať a vyrastať medzi rovesníkmi a nebyť zavretí v štúdiu medzi dospelými. A že keď ten život ich potom niekde usmerní, tak už potom to rozhodne... Ja ich nebudem v tom bráť. Ja si myslím, majú bližšie k tej muzike ako k tomu divadlu. Aj keď tam ako v tom divadle boli od malička a videli to, čo to obnáša a koľko to je roboty a koľko to je času. A muziku takisto nerobia kvôli tomu, že by chceli byť muzikanti. Robia to len kvôli tomu, že sa im to páči a berú to ako hobby. Takže nie je to ako, že nechcú byť muzikanti. Každý chce robiť niečo iné, ale popri tom hrajú a majú radi tú muziku. Takže tiež ich tom podporím, keď sa chcú naučiť nejaký nástroj. Tak ste taký ten otec kamarát a taký ako... Základ je, že aby bol kľud doma, to je základ. Určite. Takže v podstate som mi vysvetlil, že keď teda chcú veci, tak treba si ich urobiť, lebo nebudem robiť ja za nich vynášať smetie celý život, čo som robil doteraz a vysával som stále za nich, takže teraz ich dosť neskoro na staré kolená ich učím takýmto veciam, že treba aj pobysávať, že tu je špina, no tak zober, vysávaš, povysávaj to. Ale to musí, no tak keď ti to vadí, tak to urobíš, ak mne to nevadí. Ale už to ocenia. Samozrejme, oni vedia, že o čom vlastne ide, lebo som im to aj vysvetlil, že čo tým smerujem, že nie je to o tom, že mne sa nechce nič robiť zrazu a že aby to robili oni, ale v podstate to, že aby im to slúžilo do života, aby sa naučili nejak sami sa o seba vedieť postarať, keď boli v nejakom inom kolektíve, aby nerobili hanbu.
Ja by som sa ešte poslednou otázočkou vrátila, lebo viem, že sa ponáhľate k tomu divadlu. Vraj v minulosti bol nejaký problém s očkom jedným kvôli divadlu, že ste mali pocit, to bolo že ste psychosomatického charakteru a vlastne už je to, ono sa to potom postupne, keď ste to eliminovali a vylúčili, teda divadlu ste prestali, to ešte bolo v Španielsku. Ešte v Španielsku, tam som Takže ono sa to potom všetko napravilo? Začal som, na Štúke som došiel, som začal vidieť, keď som si robil ten detský park, lebo som odišiel z toho prostredia, som bol posledných, ja neviem, 30 rokov. A dnes nechodím do divadla ani ako divák, nerobí mi to dobre, ten priestor. Bol som strašne veľa času bez tých mojich detí. A myslím si, že to bolo z mojej strany strašne egoistické v tom, že ocko má rád divadlo a ja teraz musím ísť preč, lebo mám rád divadlo a vy to musíte tomu rozumieť. No. Takže veríte celkom tomu, že niečo na tom niekto verí, že keď človek má nejaký zdravotný problém, napríklad, že prestáva vidieť, že možno, že nevidel niečo, čo by mal vidieť, tak preto to vlastne prišlo. Takže to bolo také varovanie. Všetko je napísané tam hore. Je to tak. Ďakujem veľmi pekne.